Dobrý deň, vítam vás pri sledovaní tohto videa, ktoré sme pripravili v rámci vzdelávacieho programu Podnikový kontroling a MS Excel. Bližšie informácie na www.excelkurzy.eu. V tomto videu, ako vytvoriť dobrý graf v Exceli časť 7, by som chcel vám približiť techniky zobrazovania analýzy odchýlok pomocou dobre navrhnutého grafu, tak aby analýza odchýlok bola zrozumiteľnejšia, prehľadnejšia pre príjemcu informácií. Aby sme pochopili túto techniku, tak vyriešime jeden príklad. Príklad vyriešime tak, že budeme pokračovať v riešení, ktoré sme mali v predchádzajúcom videu, aby sme to stihli aj tú druhú časť. Takže mali sme vstupné dáta, z ktorých sme urobili ďalšiu tabuľku, kde sme mali úhrné dáta za celú firmu. Toto sme priniesli do ďalšej tabuľky a tam sme ešte pridali nejaké dodatočné pomocné stĺpce. A vypočítali sme spolu, aby sme pochopili ten obsah. Teraz sa nebudeme zdržiavať s týmto. Ukážeme, čo je nové v tejto tabuľke. Nové sú ďalšie pomocné dodatočné stĺpce. A ešte v týchto starých stĺpcoch je výpočet tejto jednej stĺpca trošku odlišný. Ukážeme znova. Ďalej, mali sme túto informáciu číslo posledného mesiaca a vieme, ako sme zistili z tých vstupných informácií. Nové bude to, že počet mesiacov s prognózou, ktoré chceme zobraziť. Áno, máme 9 mesiacov a ešte chceme 2 mesiace dopredu ukázať. Napríklad tak sme dali, že 2. A potom je spolu počet 9 plus 2, 11. V prípade plánu a prognózy budeme zobrazovať 11 mesiacov, to znamená. No a rozdiel vo výpočte tohto stĺpca je to, že vypočítame znova, sa rovná if, ak je poradové číslo tohto mesiaca menej alebo rovná sa nie toto číslo, čo sme mali teraz, ale toto číslo, áno, spolu. A keď tomu tak, potom nech nám dá z vstupných dát tieto hodnoty plán 2016. Ak tomu tak nie je, nech nám dá mriežka nedostupný. Áno, rozdiel je v tom, že toto sme mali takto, absolútne odkaz. Rozdiel je v tom, že podľa starého vzorca by mal byť toto 9 mesiacov a tieto by mali byť nedostupný mriežka a teraz je aj toto hodnota, až tento mesiac je mriežka nedostupný. Toto sme vyriešili, toto nebudeme opakovať, to je predchádzajúcom videu. Ďalej, plán 2016. Toto je táto hodnota s tým, že hodnoty tohto stĺpca budú presne tie, čo máme tu, bez nejakého komplikovanejšieho vzorcu, bez nejakej podmienky. Ďalej, prognoza za nasledujúce mesiace. Dajme tomu, že máme k dispozícii, sú dané, že takéto sú prognozy pre každý mesiac, ale pozor, že tieto prognozy nie sú teraz k dispozícii všetky, ale každý mesiac budú aktuálne, akože vypočítané, kde zohľadňujeme skutočnosť predchádzajúceho mesiaca. Toto si veľmi treba dávať pozor, aby sme to neplítli s tým, že nejaký časový rad existuje, ktoré sme celý urobili na základe neho forecastinga a tie hodnoty sme to dali. Nie, tie hodnoty budú vypočítané každý mesiac. Ďalej. Tieto hodnoty, ktoré sú dané, tie prognozy, ale musíme tu nejako vypočítať, lebo nechceme všetky, aby boli zobrazené.
Takže podmienka, alebo vzorec bude, že sa rovná if. Ak je poradové číslo tohto mesiaca sa rovná celkového počtu mesiacov, absolútny odkaz. V tomto prípade nech nám dá čo? Nech nám dá skutočnosť. Ak tomu tak nie je, tak dáme, že if a dáme, že and. Dve podmienky by boli splnené potom. Prvá podmienka by bola, že toto poradové číslo je väčšie ako je celkový počet, absolútny odkaz. Zároveň je toto poradové číslo menej alebo rovná sa počet spolu, absolútny odkaz. Ak sú tieto dve podmienky splnené, tak nech potom nám dá túto prognozovanú hodnotu. Ak tomu tak nie je, tak nech nám dá mriežka nedostupný. OK, niekde sme nejakú zatvorku zabudli. Takže cieľ bol toto, že ak je mesiac rovnaký ako je toto, to znamená 9. mesiaci, tak tam máme nie túto hodnotu, ale túto hodnotu skutočnosť. A v ostatných mesiacoch do toho 11. sú tieto hodnoty dané. A v ostatných riadkoch je mriežka nedostupné. Ďalej, odchýlka, prognoza a plán. Tam máme vzorec, že if, and, ak sú splnené podmienky, že poradové číslo mesiaca, ak je väčší ako je počet mesiacov, za ktorý máme data k dispozícii, absolútny odkaz. V tomto prípade, ak je väčší a ešte ak je menej, toto je menej alebo rovná sa, toto tiež absolútny odkaz. Ak sú tieto dve splnené, tak nech nám vypočíta tú odchýlku prognozy od plánu. A to vypočíta takýmto spôsobom, že prognoza lomeno plán minus 1. Ak toto splnené nie je, tak nech nám radšej nič nedá, nech je prázdne. Takže v týchto dvoch riadkoch je splnená podmienka a tam sme vypočítali tú odchýlku a ostatné sú prázdne. Takže tabuľku máme k dispozícii, môžeme ísť na graf. Graf vyznačíme stĺpec mesiac, plán, skutočnosť a priemer. Dáme, že vložiť, dáme, že ďalej pridáme do tohto grafu ešte nejaké údaje, takto, aby sme vedeli, čo chceme pridať. Pridáme, názov bude prognoza, ale hodnoty bude z tohto stĺpca vedľa prognoza 2. OK. Ďalej, tieto názvy sme nedali. Dobre. Tieto názvy ideme dať. Názov radu tohoto je plán 2016. Druhý v poradí je skutočnosť. Pozor, tretí rád. Hodnoty sú z tohoto
ale názov bude vedľa odchýlky v percentách. OK. Mesiace nech nie sú takto vodorovné, ale zvisle by sa zmestili. Dobre. Názov grafu. Dobre. Ďalej. Vyznačíme túto čiaru sivú, to presne tak, ako v predchádzajúcom prípade, značka možnosti vstávaní, ten znak môže byť ale menší a nech je aj oramované čierne. Ďalej označenie údajov, ďalšie možnosti, hodnota z bunky, z ktorých buniek chceme tam dať odchýlky v percentách. Ďalej hodnotu, a tieto nepotrebujeme, keď už máme, tak túto sivú čiaru ešte raz a dáme, že bez čiary. To znamená, nechceme ju vidieť, nepotrebujeme. Ďalej klikneme na skutočnosť, návrh, pridať prvok, chybové úsečky, ďalšie možnosti, smer je mínus, bez zakončenia veľkosť chyby dáme vlastnú, kladná chybová hodnota je 0, záporná je odchýlka v eurách kladná. OK. Vznikli tieto čiary, ktoré hneď dáme, že formát zelená hrúbka, dajme tomu 2 niečo a hlavne, že je to prerušované. Ďalej klikneme na plánované hodnoty, návrh, pridať prvok, chybové úsečky, ďalšie možnosti, mínus, bez zakončenia, vlastné, 0 kladné, záporné bude ten stĺpec, ktorý sme vypočítali. Ako posledné odchýlka záporná. Takže tu tiež vyznačíme a dáme formát, že červená, že je to hrúbka 2,25 a je to prerušovaná čiara. Toto sme mali tak ako v predchádzajúcom. Tuto máme prognozu. Toto by sme zmenili farbu na takú, ako je tá skutočnosť, s tým, že bude prerušovaná. Áno, to znamená, že naša táto plná čiara skutočnosť sa zmení v tomto bode, kde už skončí naše dáta skutočné na prognoze za prerušovanú čiaru, čo znamená, že sú prognozy. Vyznačíme ešte raz a pridať označenie, áno, odchýlka prognozu plánu v percent hodnoty a z tohoto stĺpca. OK, tieto nepotrebujeme. Takže máme graf k dispozícii niekde vyššie, aby sme mohli prezentovať na čisto bez týchto pomocných výpočtov. Klikneme na skutočnosť, dáme, že návrh, pridať prvok, to sú čiary, dáme vynášacie čiary. Prehľadni to, ten graf, tieto môžeme dať preč, celý stĺpec nech má čierne písmená, trošku väčšie, aby sme lepšie videli. Takže graf je k dispozícii, to, že ako urobíme, pridáme ten ovládací prvok, ktorý nám zabezpečí postupné pridávanie jednotlivých mesiacov, ako sme ukázali v predchádzajúcej časti. Toto sme dostatočne vysvetlili, riešili príklady v časti 2, 3 a 4. Preto pre nedostatok času to teraz vynecháme. To znamená, tu keď dáme 3, tak tu budeme mať 3 mesiaci prognozované. Keď dáme tam 1, tak budeme mať len 1 mesiac prognozovaný.